dnešnom štúdiu Simeho Blafáku bude poriadne husto. Je nás tu o čosi viac, ako býva zvykom, ale chlapci si to zaslúžili. Zavolali sme si hneď dvoch. V podstate hustý môžete byť, môžete si veriť, pretože po štvrtfinálovom tom dvojzápase domácom vyhrávate nad Trenčínom 2-0, tak privítam takých chalanov, ktorí trošku vytrčali z toho davu, aj keď je to tímová práca. Andrej Kudrna, strelec dvoch gólov, ahoj. A Košo, Andrej Košarišťan, tak ty s dvomi shoutoutami, vítaj aj ty. Ahojte. Tak začneme najskôr starším. Podľa ABCD je to ťažšie, keďže obidva ste Andrejovia. Tak klasika, ty budeš Košo, ty budeš Andrej. Krásny dvojzápas za vami, viac menej takto ste to chceli rozbehnúť. Navyše v tom druhom zápase ste hrali presne to asi, čo ste chceli, čo od vás tréneri chceli. Tak ako povedal tréner, asistent trénera Rišo Zedník, že asi najlepší zápas v sezóne. Tak samozrejme sme radi, že po tých dvoch zápasoch ideme 2-0 a ďalšie tie kroky nás čakajú. Vlastne ideme do Trenčín a samozrejme sa budeme snažiť uhrať čo najlepší výsledok aj tam. A ako si hovoril, ten druhý zápas bol fakt taký podľa našich predstav. Hrali sme to, čo sme si povedali a aj podľa mňa to bol len taký z najlepších výkonov tejto sezóne. Si prišiel z Banskou Bystricu posilniť z Bratislavy, viac menej návrat, dobre, že nemáš prízvuk, ale v Blave by sa asi povedalo Košo na ten tvoj výkon, že ty kokso, tak jaká pohodička, dva shoutouty. Ne, bolo to super, myslím, že sme mohli začať, dá sa povedať, neviem ako lepšie, ale hrali sme výborne od začiatku prvého zápasu až po koniec druhého zápasu. Nepodarilo sa Trenčinu streliť ani jeden gól. Takže to svedčí o tom, že sme sa asi na nich dobre pripravili a vyšlo nám to, čo nám malo výjsť. A my sa musíme ďalej dobre pripravovať na ďalšie zápasy a budeme veriť, že sa nám to podarí podržať čo najdlhšie. Zvlášť na tebe bolo inú pohodu, nechcem povedať, Andrej, že na tebe nie, lebo tebe to jazdí poslednú dobu, ale predsa okolo teba sa diali veci, predtým play-off zháňali sa narýchlo brankári, teraz už vieme, že zháňali dvojku pre teba, takže celkom fajn, si sa rozbehol 2-0. No, ja môžem byť za seba spokojný, vyšiel mi prvý zápas, vyšiel mi druhý zápas, pomohli mi chalani, aby som povedať, sa... Treba povedať, že defenzíva pracovala výborne. Pomohli chalani, aby som sa chytil, pretože to bol môj prvý zápas play-off v takomto extraligovom mužskom hokeji, takže mi určite pomohli a musím klobúk dole dať pred nimi, lebo hrali výborne. Tam prestrieľali ste v obidvoch zápasoch, jasne, toho supera. Čo k tebe? Tiež v tom prvom zápase veľa šanci nebolo. Nakoniec si dokázal prekabátiť trenčanského brankára skoro z rohového kopu. A tak hovorili sme si vlastne pred sériou, že vieme, že Braňo má vynikajúcu formu a musíme ísť čo najviac do tej brány, čo najviac striel, čo najviac mu to znepríjemňovať a či už vyhráme 1-0 alebo 10-0 je asi jedno. Vlastne každé to víťazstvo má rovnakú cenu. Tak som rád, že sa nám to podarilo. Ja som spomínal návrat zo Slovana, takisto poviem aj Tomáša Surového, ktorý dal v jednom zápase dva góly. Ty si dal v tom prvom rozhodujúci a takisto si dal v ďalšom zápase gól, tak vám to chutí po návrate pod Urpín? Tak samozrejme sme radi, že nám to chutí, že nám tam padá. Takisto aj Surový vlastne, robíme si aj na tréningu srandu občas, že keď dáme góly na tých nájazdoch a ešte také, tak si povieme, že kde sme boli, keď sme hrali na Slovane, ale tak sme radi, že nám to tam padá a dúfam, že tak bude naďalej. Musím povedať, že Súroš sa dostal k tomu jednému gólu celkom tak, ako slepý k husliam po takom odrazenom puku. Asistencia mantinel. Asistenciu som chcel pripísať Romanovi Krahulcovi, ktorý zrejme nedal dotiahnuť tie dvere, ale už sa dostalo druhýkrát. Aj v prvom zápase bol tam jeden taký odrazený puk, len si nepamätám, či si bol ty na tej strane vtedy, alebo zase trenčiansky brankár. Presne neviem, myslím, že bol tam trenčiansky brankár, ale bol tam aj na konci odraz od plexiskla, ktorý nám trošku mne a Lukášovi Bambuchovi nepríjemnil. Ale treba to dať na poriadok, lebo ty si tam častejšie na tej strane. No, je to naša strana, takže môže nám to znepríjemniť nejaké ďalšie zápasy do budúcnosti. Košo, ale ty si teraz viac menej na roztrhanie, pretože naozaj v dva shoutouty vychytať hneď v prvých dvoch zápasoch play-off.
tak možno aj to, síce si hral, nespomínaj to, ale dlho som ťa musel lámať do blafáku a teraz neviem, že či už máš naozaj toho veľa, alebo ešte pred tými kamerami sa necítiš v pohode, alebo už taká trošku viac sa o teba začínajú zaujímať baby, keď si viac na obraze a možno priateľka žiarli, nechce ťa púšťať. Alebo možno je to tým, že taká koncentrácia, že chcem klapky, oči, uši a chcem sa sústrediť iba na ten zápas. Dal som ti dokonca ešte aj možnosti. Ja by som si vybral asi tú poslednú. Myslím, že teraz sa potrebujeme sústrediť nielen ja, ale všetci hráči na tento zápas ďalší, ktorý bude v piatok a musíme sa na neho pripravovať už teraz, či už v hlavách, alebo aj na tréningoch. Takže možno aj preto som bol taký trošku nešťastný včera, keď si mi to povedal. Ale nie, že nešťastný, trošku som ťa len musel lámať, ale podarilo sa, tak som rád, že ste tu. Pozerám, že zapúšťaš tiež plno vous. Odkedy sa neholíte? To nebola otázka na mňa, hej? Povedali sme si, že posledný krát sa holíme vlastne pred tým prvým zápasom. Lebo že sa neholí v sezónu, tak zatváraj pomaly dvere, aby to náhodou neopadlo. Mne to pomaly trošku rastie, takže musel som si to nechať. Rásť. Dôležité, aby rastlo sebavedomie, to je najdôležitejšie, nie briadka, aby si mal takú pohodičku, ako máš, lebo v podstate tu si už nastavil ešte v základnej časti. A práve keď sme sa rozprávali o tých brankároch, tak už v Skalici zápas, keď si striedal Andersona, tak už tam v podstate si získaval také naozaj veľké sebavedomie, keď ste otočili ten zápas, napokon ste ho v nájazdoch vyhrali. Tak v tom zápase sa nám nepodaril úvod, dostali sme hneď, myslím, že za 2 minúty 2 góly z dvoch striel, takže to bolo pre nás veľmi, veľmi zlý začiatok, ako keby zo zlého sna. Myslím, že hej, tréner trošku vypenil na striedačke a chcel nás dať dokopy, tak sa rozhodol vymeniť aj brankárov. Ja som tam prišiel, čiže sa mi to úplne od začiatku nepodarilo, lebo som dostal, myslím, že za 5 minút hneď gól. A po prvej tretine sme si povedali, čo máme hrať a nakoniec sa nám to aspoň podarilo vyrovnať a získali sme bod. A poďme k tebe, Andrej. Tebe chutí podľa mňa najviac z tých chalanov, ktorí sa vrátili zo Slovana. Súroš sa mi zdal trošku taký upracovaný, aj sám to priznal, keď bol tu u nás. White. Tiež ťažšie sa rozbieha, ale už mu začínajú ísť aj nohy a ruky. Ty si mal takú väčšiu pohodu. Čím to bolo? Nepripúšťal si si tie tlaky v Slovane tak, že ťa to možno psychicky ubíjalo, alebo... Tak asi pre každého bol náročné. Tam cesta aj potom v Rusku a tie tripy nie sú ľahké. A predtým, než sme sem išli, tak sme mali priebehu mesiaca dva tripy, takže ten príchod sem bol taký trošku ťažší a všetci sme mali tie nohy ťažšie. Ale vlastne prišli sme tam hlavne kvôli tomu play-off a mali sme 4 zápasy na to, aby sme sa dostali do tej pohody a aby sme boli nachystaní na to play-off. A bolo to fakt také ubíjajúce, také frustrujúce v tom Slovane? Tak z jednej strany to bolo frustrujúce, ale z druhej strany my mladí, čo sme tam boli, tak sme mali jedinečnú šancu hrať KHL vlastne a bolo to už na nás, že ako sa s tým vysporiadame. Vzhľadom k tomu, že bola veľká marotka aj nejaké iné faktory, tak sme dostávali veľa priestoru na ľade, za čo my mladí sme môžeme byť vďační. Keď by som sa ešte vrátil k týmto dvom zápasom, tie sú v podstate najdôležitejšie, lebo teraz sa začína nová sezóna, tak ten prvý zápas bol ešte taký možno taký v krči, predsa len bolo to viac taký taktický boj a v tom druhom to, čo spomínal aj Rišo Zedník, že tam ste podali naozaj maximálny výkon, zodpovedný, diváci sa bavili, bolo aj viac divákov a ich bolo počuť, tie tlieskatka majú svoju šťavu, takže ako by ste to vyhodnotili tieto úvodné dva zápasy? Tak ja si myslím, že prvý zápas bol, vlastne oba tými hrali zápas po trošku dlhšej dobe, takže bolo to také oťukávacie a čakalo sa na ten prvý gól, potom sa to možno už viac bránilo a hralo sa zodpovedne, vyhadzovali sa tie puky, tak možno to nebolo až také atraktívne pre oko diváka, ale sme radi, že sme vyhrali. A ten druhý zápas už vlastne tiež sa čakalo na ten prvý gól a potom už aj super to musel trošku otvoriť, takže možno sme mali viac priestoria v tom útoku a padlo na tam viac golov, čiže dúfam, že aj viac ľudí sme potešili a dúfam, že prídu zas. Košo, tebe sa v ktorom zápase tak viac pohodovo chytalo?
V prvom zápase si vychytal nulu, v druhom opäť nulu. Ja myslím, že v tom prvom mal som viacej roboty v prvej tretine, takže som sa trošku do toho dostal. V tom druhom to prišlo tak, že som mal na začiatku síce pár striel, ale potom už sme ich moc nepustili do nášho pásma, takže som tam trošku zmrzol a potom sa stalo, čo sa stalo s tým plexisklom, takže sme museli ísť ešte na 10 minút do kabíny, takže tá druhá tretina bola nekonečná a moc som tam toho nemal, takže to bolo z mojej strany aj trošku ťažšie zvládnuť a udržať sa v nejakej teplote telesnej, aby som to zvládol do konca. Tak určite 4 štvrtiny hrať to dá zabrať, ale každopádne v tom prvom zápase si si to veľmi dobre postavil, tú bránu, tak ako má byť. Aj žrtka zachránila, čiže toho trošku šťastia. V druhom zápase zase Surov, ten odraz od mantinelu, takisto šťastie. A práve po zápase sa sťažovali Trenčania, že im to šťastie chýba, že už nevedia, kde si majú namočiť hokejku, aby to na teba nejak vyšlo. Tak nechceš im poradiť však? Dúfam, že nie. Dúfam, že nejaký recept nenájdu na nás a nám sa to podarí ešte podržať v Trenčíne a dúfame, že to zvládneme až do konca. Je ti jasné, že si si na seba ušil celkom slušnú búdu, lebo diváci, vieš, mesto sa volá Pažravá, tak aby neboli pažraví, dva shoutout tým budú málo a budú si pýtať tretí. No, toto diváci, myslím, že sú takí, akí sú. A radi si ma aj zavolajú po tom zápase, aby som im niečo predviedol, takže takedy na to nemám úplne najviac chuť, ale vždy rád niečo spravím a teraz v play-off na to moc není priestor, tu sa hrá na série, nie na zápasy, takže to je trošku iné. Samozrejme, play-off sa nehrá na nejaké shoutouty, Adam, takže tam bude dôležité, aby ste doniesli víťazstva. Čo myslíte, akú taktiku určia tréneri? Predsa len ukázali sme aj riadnu ofenzívnu silu. V tom je diametrálny rozdiel medzi nami a Trenčínom. Pôjdeme hrať tam trošku takého zandeura, alebo tam vybehneme na nich a podľa mňa ten tretí zápas bude veľmi dôležitý, lebo tam už ťažko zdvihnú hlavy, ak by sa nám podarilo vyhrať. Ja si myslím, že budeme hrať takisto ako doma. Vlastne nemáme prečo sedieť vzadu a neísť do útoku. Vlastne určite ten Trenčín sa bude snažiť od začiatku do toho ďalšieho zápasu ísť do nás, takže my nemôžeme zostať v obrane a čakať na nich. Takisto my musíme hrať dopredu a hrať takisto ako tento posledný zápas doma. Tak to vyzerá na také trošku ofenzívnejší dvojzápas, lebo musím povedať, že Trenčania prišli jasne s defenzívnymi úlohami. Takže by sa to mohlo viac podobať na ten zápas, ktorý som ja videl z Volen Poprad, lebo tam naozaj sa nehrali na nejaké defenzívne taktické hry. Takže to sľubuje pekný hokej. Uvidíme. Myslím si, že Trenčín od začiatku sezóny predvádza defenzívny hokej. A vychádza im to, myslím, že určite nebudú úplne celú taktiku meniť, ale určite sú doma a budú musieť na nás trošku vybehnúť, musia otvoriť hru, budú ich tlačiť určite diváci, ktorých do Trenčína dúfame, že príde viac ako v sezóne a bude tam super atmosféra a bude sa hrať pekný hokej. Chystajú sa aj Bystrický, takže dúfame, že vám tam vytvoria skvelú atmosféru. Ja by som ešte na záver tak trošku vysvetlil, lebo Blafák, taká spätná väzba dobre funguje. Simeho Blafák v šatni, ten sa tam pozerá. Takisto aj zo šatne sa niečo dostane občas do Simeho Blafáku. Košo, na teba viem strašne veľa zaujímavých vecí, ale bolo mi povedané, nechaj mi Koša, nech je v kľude, nech sa upokojí, potom po sezóne, potom môžeme, takže tebe dám pokoj. A Andrej, ja sa ťa mám opýtať, alebo teda chcel by som sa ťa opýtať, ako ti funguje ten kebab na námestí. Výborne, a bodaj mali všetci chalani pravdu, všetky tie kebaby sú vlastne moje. Takže by som mal postarané o to živobytie. Koša sa smeje, ja si nečakal, že toto vyťahneme, ale ja to vysvetlím, lebo chlapci v kabíne ťa trošku majú, že taký turecký vzhľad, takže nejaký ten kebab, alebo teda grécky, že by si mohol mať, ale pritom ty si Slovak ako repa z Nových Zámkov, odchovaný na feferonkách. Na feferonkách a na klobáskach. Tak to má byť. Chlapci, tak s úsmevom, nech vám takto chutí. Samozrejme, ďakujem ešte raz veľmi pekne za to, že ste prišli do štúdia, aj keď ste si našli naozaj ten čas, je teraz nie na rozdávanie. Takže ešte raz díky. Andrej Kudrna.
a Andrej Košarišťan. Ďakujem. Držte sa, chalani. Myslím si, že sa nikto z divákov pod Urpinom neurazí, ak už sa domov nevrátite, ak to vybavíte v tom Trenčíne, ale každopádne držíme palce, aby ste sa dostali do tej najlepšej štvorky. Držíme palce. Zíme, díky aj tebe, no a našim divákom samozrejme pozdravujeme a ďakujeme za pozornosť. Dovidenia. Dovidenia.